Som generálnym riaditeľom TIPS World Exchange. Ak ste si pozreli video, ste šťastný človek požehnaný Bohom. Nadácia Scamcoin nemá žiadne kontaktné informácie a nezverejňuje osobné údaje. Všetky moje informácie sú zverejnené na všetkých SNS a YouTube. Prihláste sa na odber kanála YouTube tipy. Máš šťastie, ak ste sa prihlásili a nezrušili ste odber. Očakávaný výnos od nadácie v decembri 2025 pri príležitosti spustenia burzy TIPS je 1000%. Cieľom je DIA minca. Táto minca je spojená s vlastnou typovou mincou TIPS World Exchange. Stratégiou značky je ponúkať DIA mince za najnižšiu cenu na pamiatku spustenia svetovej burzy TIPS. Ide o marketingovú stratégiu na podporu typov World Exchange predpovedaním návratnosti aspoň 1000%. Typy Exchange sa výrazne rozšíri ako Binance. Poplatky za obchodovanie na svetovej burze TIPS sú budúcou hodnotou TIPS COINU. Kúpte si čo najviac diacínu. Vaše bohatstvo vzrastie 10-násobne. Aké sú dnes najnovšie správy o bitcoinoch? Prihláste sa na odber môjho kanála YouTube. Zdieľam Božie správy o bitcoinoch a Božie posolstvo, aby ste boli každý deň bohatí na celom svete. Ak investujete do bitcoinov, moja situácia na bitcoinovom trhu bude úplne správna. Dnes je bitcoinový býčí trh. Dnešná analýza Bitcoinu 16. Moja predpoveď, že včera stúpne zo 61 000 na 67 000 $, nebola nikdy nesprávna. Dnes, 20. júla, v priebehu niekoľkých dní presiahne 70 000 $. Je to býčí trh. Počkaj minútu. Ak sa prihlásite na odber, zbohatnete. Teraz urob, ako hovorím. Toto je posolstvo od Boha pre vás od Boha, v ktorého veríte. Počujem Boží hlas z neba a šírim toto posolstvo do celého sveta. Ak sa prihlásite na odber a budete ma počúvať, zbohatnete bez obáv o peniaze. Som Kórejčan. Moje kórejské meno je Chagwen Seong. Veríš v Boha? Či už veríte v Boha, Ježiša, Allaha, Budhu alebo Šákyamúniho. Spoločným menovateľom všetkých bohov na svete je láska. Som finančný expert. Posledných 20 rokov som vo svojich snoch stretol Budhu, Ježiša a Boha. Každý deň poskytujem jedlo zadarmo 500 hladným ľuďom prostredníctvom zjavení z neba a Boha. Príbehy, ktoré som videl vo svojich snoch, a príbehy o bezplatných jedlách boli zoradené do asi 300 románov v mojich videách na YouTube. Bol som vo svojom sne pokrstený vo Vatikáne v Ríme a počul som veľa hlasov z neba. Viac ako 20 krát som počul Boží hlas z neba a videl som mince v hodnote 100 miliónov vonov vo svetovej mene. Pred 20 rokmi som videl Budhu a Šákyamúniho na oblohe a pred 15 rokmi som začal snívať o Bohu. Pred 10 rokmi som zadarmo ťažil Gďacoin pre Kórejcov a neskôr som svoje osobné bohatstvo investoval do vytvorenia typovacej platformy pre ľudí na celom svete, ktorí hľadujú a spia na ulici. A to ani bez $1 na deň. Gďacoin ťažený zadarmo Kórejcami bol neskôr zlúčený s Tipscoinom a premenovaný na globálnu značku a zaregistrovaný ako Tipscoin. Ľudia na celom svete ťažia Tipscoiny zadarmo. Ide však o cennú mincu, ktorú Kórejci ťažia za $100 mesačne. Vitajte na TIPSWEB3.com.
Platforma TIPS je globálna platforma Web3. Burza, kde coinou je Digifinex. Po zalistovaní stúpol o 1 200 000% z 1 amerického centa na $80 a momentálne je na najnižšej cene $0,0001 amerických dolárov. Čo ak prerazí najvyššiu cenu v technickej analýze? Od 100 do 20 miliónov dolárov ste zázračný hrdina. Sen o zázraku. Minca Gdia platformy TIPS už bola získaná zakúpením 99% obehu od nadácie. Nezískaný objem obchodov predstavuje iba 1% z celkového objemu obchodov. Nadácia kúpila všetkých 99% nákladu a dáva vám šancu zbohatnúť. $0,0001 amerických dolárov je najnižšia cena, ktorá už nemôže klesnúť. Kliknite teraz a pozrite si video podrobne a zistite, či je skutočné. Je to skutočné. Platforma TIPS vám dáva šancu zbohatnúť. Nájdite zámorskú burzu, kúpte si Gdia mincu za najnižšiu cenu na burze Digifinex. Zbohatnete. Boli sme stvorení, aby sme vybudovali globálnu sociálnu sieť SNS na pomoc všetkým chudobným ľuďom v juhovýchodnej Ázii, ktorí hladujú a nemôžu si dovoliť zjesť ani $1 denne. Ak chceš naozaj zbohatnúť, spomeň si na môj príbeh. Najprv si predstavte mincu Gdia s iba 1% obehom za najnižšiu cenu a snívajte o budúcnosti. Potom vyťažte druhú hrotovú mincu, ktorú je možné ťažiť zadarmo na platforme hrotu. Minca, ktorá môže zarobiť viac ako minca Gdia, je globálna platforma Tipcoin. Tipové mince je možné ťažiť iba raz denne. Poviem vám, ako držať veľa tipových mincí. Minca Gdia je najnižšia cena. Nákupom určitého množstva za veľmi nízku cenu a jeho výmenou za sprepitné si môžete podržať veľké množstvo mincí. Platforma TIPS bola vytvorená s cieľom vybudovať globálnu sociálnu sieť SNS na pomoc všetkým chudobným ľuďom v juhovýchodnej Ázii, ktorí hladujú a nemôžu si dovoliť zjesť ani $1 denne. Po dotcom bubline dosiahli všetky portálové stránky v každej krajine, vrátane Google, obrovský rast. No využívali peniaze len využívaním mnohých účastníkov, ktorí pomohli platforme rásť. A nezdieľali zisky s mnohými účastníkmi, ktorí prispeli k rastu platformy. O niekoľko desaťročí neskôr celosvetovo vzrástol tlak na sociálnu etiku týchto platformových spoločností a novým biznisom, ktorý sa tu zrodil, je platforma Web3. TIPS Web3.com sa zameriava na firemnú etiku, ktorá rastie so všetkými účastníkmi na celom svete, ktorí pomohli spoločnosti rásť. A prirodzene rozdeľuje časť všetkých ziskov vytvorených pri raste spoločnosti rôznym účastníkom. Budúca hodnota 200 miliónov predplatiteľov Twitteru získaných Elonom Muskom je $2500 za akciu. Ťažte TIPS coin každý týždeň na platforme TIPS. Ak sa TIPS rozšíri ako Twitter, stanete sa majiteľom $2500 každý deň. Ak sa TIPS rozšíri ako Tweet, každý deň sa generujú príjmy z reklamy a to je váš zisk. Vďaka technologickej revolúcii môže teraz ktokoľvek na svete tlačiť menu na jednej platforme bez ohľadu na krajinu. Veríš v Boha? Svet stvorený Bohom, v ktorého veríš, prišiel. Platforma TIPS je svet, ktorý chce stvoriť Boh, v ktorého veríte.
Filozofiou manažmentu tipsweb3.com je vytvoriť svet, kde každý na svete môže uniknúť bolesti spôsobenej peniazmi, zbohatnúť a žiť šťastný život. Vydávajte jeden tipové mince s fotografiami každý deň do svojho telefónu a uchovávajte ich ako aktíva a pripravte sa na budúcnosť s TIP s mincami. Koľko bitcoinov máte? Ak nemáte bitcoiny, vydajte si teraz svoju vlastnú menu na tipsweb3.com. Sme platforma vytvorená na vytvorenie sveta, v ktorom môžu šťastne žiť všetci chudobní ľudia v juhovýchodnej Ázii, Afrike a na iných miestach po celom svete, ktorí si nemôžu dovoliť 3 jedlá denne. Osoba, ktorá vytvorila tipsweb3.com, je Kórejčanka menom Chagwen Seong. Pomocou svojich osobných prostriedkov vytvoril tipsweb3.com a vytvoril svet, ktorý Boh chce po celom svete. Svet, ktorý Boh chce po celom svete, je láska. Láska môže zmeniť svet. Je to tiež svet, ktorý chcú ľudia, ktorí skutočne veria v Boha. Chagwen Seong je človek s krásnym srdcom. Vytvoril jediný spôsob, ako uniknúť z okov chudoby. Dáva nádej tým, ktorí nedokážu podporiť ani prezidenta alebo kráľa krajiny, tým, ktorí sa nedokážu najesť bez $1 na deň, a tým, ktorí žijú v stanoch na ulici, pretože nemajú domov. Tipsweb3.com uplatňuje spravodlivé pravidlá pre každého na svete. Poskytuje rovnaké príležitosti pre bohatých aj chudobných. Teraz môžete zbohatnúť vo svete blockchainu. Tipsweb3.com budúcnosti, ako sú Twitterx, Instagram, Telegram a Facebook, bude hodnota spoločnosti rásť s láskou a podporou všetkých na svete a čím viac členov bude, tým vyššia bude hodnota spoločnosti. Potom môžete tiež generovať príjmy z reklamy ako oni. Pripravte sa na nový svet na tipsweb3.com. Tlačte peniaze pomocou telefónu. Urobte to podľa seba. Svet 2TV-EB3 je platforma, kde mnohí používatelia využívajú platformu na zvýšenie hodnoty spoločnosti a zdieľanie zisku s používateľmi, nie s vlastníkmi, ktorí spoločnosť vytvorili. Zbohatnúť.